Bofol, 50 centov. Daj mi pokoj. Sa na mňa stále hneváš? Bež si za Danicou, dobre? Lea, prosím ťa, počkaj. Ježiš, Lea. Veď, ale ja som súhlasil, že pôjdem s Danicou skôr, ako si ty zmenila názor. Nemohol som ju odmietnúť už. Nemohol? Mohol. Dobre, mohol, ale nechcel som. Lebo viem, aké to je. Čo aké je, nechápem. Odmietnutie. Nechcel som, aby sa cítila Danica rovnako ako ja, keď si mi ty dala košom. Ja som ti nedala košom. Ja som... Iba som... Ja som nevedela, že ti na tom tak záleží. Ale jasné, že záleží. Pozri, Danica tam chce iba kvôli party, nie kvôli mne. Je to jedno. Ja som aj povedal, že ak tam pôjdeme iba ako kamaráti a ona s tým je v pohode. Ale teba tam volám preto, lebo chcem byť s tebou. Fakt? Jasne, mne je celá Stružková ukradnutá. Jedine, čo chcem, si ty a aby sme boli my spolu. Ale Danica sa tam tešila. No ale to mám vymyslené. Vieš, mám spolužiaka, Ichiho, a on nemá frajerku, takže on by išiel s Danicou. Len teda neviem, čo ty na to. To znie fajn, podľa mňa Danica bude rada. A my? Pôjdeš tam so mnou aj po tomto všetkom? Chlapom treba odpúšťať.